Ahoj YouTube, ako sa máte? Toto je nijousTV a máme tu ďalšie v poradí už 13. video z Farmy 13. Dúfam, že sa vám darí. Pokiaľ ste tu noví, zanechajte odber, lebo podobné videá budem pridávať každý deň. Poďme na to. Na farme sa začal nový deň. A začal sa ukážkovo. Farmári vyspávajú včerajší flam, ale sluhovia sa svedomitú starajú o statok. Ani to však farmárke týždňa nerozloženie slivotu. Už to tam nejde, vidíš? Každý že seru, vidíš, stačilo dať dve dosky a už psychologicky ich to nepustí ďalej, chápeš? No, naby. Neprešli, ani sa nepriblížili k tomu. Chceli ísť a zbadali a otočili sa. Mozog ich nepustí, vieš? Yeah, man, I think Rachel's beautiful, because she's got good brains. Chýbali nám tie laty na stavbe, ale by sme zabudli, že majster tesár sa za ráno činil, lebo nevedel obsedieť, tak už tam musel laty nabíjať a potom sme mi museli hranoly dopájať. On sa vždy chytil len roboty, ktorú robiť netreba. Dalo by sa nájsť aj úslovie o iniciatívnom blbcovi. Ale na to teraz nie je čas. Prišiel hospodár Martin a prvýkrát neprišiel sám. Teda, ak nerátame traktor a psa. Využite gravitáciu. Takže nám netreba somára. Jeden somár už je. A dávame pozor, aby drevo bolo vždycky. Pozor, aby sme boli my nad drevom, áno? 4 slova na obsluhovanie takéhoto somárika nám úplne stačia. To znamená, že keď ideme doprava, tak kone nevie povedať doprava, ale ideme, že had. Keď pôjdeme doľava, tak sa to hovorí jednoducho tíhy. Keď ideme dopredu, tak si cmukneme a povie diedál, ako poďme dopredu. A keď ideme zastaviť, prrrr. Didi, tak? No, pridaj volume. Skore zatiaľ nie je nejako utešené. Krávy sú bezdomová, svinia chorá, do chalupy fúka a nálada na bode mrazu. Ona nám nechce stať, keď sú blízko seba hlava. Hey. Chápeš, ale henten už vybil 3 dosky, keď išiel za ňou. To vydrží. Nepoďte sem bližšie, lebo on to preskočí naozaj. Však už ide za tebou, Rúženka. Co ty vystrájaš, Igor? Ja sa iba usmievam, lebo myslím si, že Slovensko teraz zažíva v podstate v priamom prenose krútenie hadov pred kamerami a v skutočnosti už iba ideme presne podľa scenáru, ktorý bol dohodnutý v nedeľu na úrade vlády. Po nevydarenom dni je tu aspoň prestávka. Farmári sadajú k obedu. Ale sadne obed farmárom? Tak, som presne poraz, že podľa mňa bude dámsky, ak bude dámsky, že si berem ju. A proste chcem to z takého kamarátskeho hľadiska, aby sa mohla na to pripraviť. Kým slnko klesá k obzoru, Evelyn stúpa k farme. Prišiel čas zvoliť si prvého duelanta. Ahoj! Ahojte! Chlapom po 40-ke vonia iba robota a to druhé smrdí. Ja neviem. Jožo, ty prestaň klamať! Do telky. Ako znie vaša interná dohoda? Že keď Mirko nebude poslúchať, tak my so Stankou budeme spolu. Hej. Ruku na to. OK. Keď Stanka nebude počúvať, my dva budeme spolu. A to mi nevychádza. Pred nami je voľba prvého duelanta. Dávam Lunu. To ja dávam jednoznačne Matúš. Musím povedať Matúša. Vyberám si Lunu. Matúš, prepáč. Musím zvoliť Lunu. Takže volím dámsky duel, nehnevaj sa. Tak dávam Lunu. Keď od človeka nikto nič nechce, to je niekedy aj výhoda. Čo by za to dala taká Paťa? Teraz sa ma opýtal, že či mi bude vedieť, keď mi bude hovoriť cica. Cica? To je ďalší krok. To je ďalší krok. To je on fakt. Čo je moc, to je veľa, ale... Už čo je veľa, to je málo. Som sa vtedy tak zastavila, keď sme robili hore a pilili sme dreva. Ale akože plánujem s ním dať asi nejakú reč o tom, že to není v pohode určite. Keď mám ísť domov, tak pôjdem. Keď tu mám ostať, tak to zostanem. Takisto. Ja sa nebojím. Či pôjdem domov, či nie. Ale budem čakať na teba, to je to. Vieš? Dávam svoju moc do služieb lásky. Mm-hmm. Hej? Tam možno je tá možno aj tá zdržanlivosť. Luna. Tam niečo môže... Tam nemôžeš sedieť. Jezus do pič! Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo. Tak šup like. A ak chceš vidieť takéto ďalšie videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu.
Čaute. Dámy a páni, prichádza nový Zdenek. Farmári, dávajte. Paťka nič iné nehovorí, on o tom frajerovi. No. Už som ja do neho zalúbený. Nič zlom, ale Paťka stojí tu. Mám si pred kamerou na záchode. Neviem, či toto je dobrý nápad, že ja som bola farmárka týždňa. Sa naučím zvyšovať hlas. Priami štráčej prosťak, budú chcieť ďalšie ženské. Jožko je super dobrák, ale treba ho stopnúť trošku. Stopneme ho, dobre, ja ho stopnem. Keby som dopredu vedela, akí ľudia tu sú, tak som jedem. Luna, najprv vyslov dôvod a potom meno farmárky, ktorú si berieš do duelu. Chytáš Paťku po zadku a cíta, že hovoríš toto do ucha. Dobre, že neolížeš ucho. Keby povie David ešte jednu vetu, tak sa spustí peklo.